My vás áno, uhádneme. Tak, presne. Chcete vidieť, čo robíte? Zvedali. My vám to prezradíme. Chceš pracovať vo výbornom kolektíve? Chceš pracovať s ľuďmi? Staň sa jedným z nás. Staň sa umývačom mŕtvol. Tak, hodne zvolený marketing. A ja som zase videla minulé billboard, tak to ma úplne odrovnalo. Predám váš byt skôr, než zosadnete z pece. A neviem, toto som tuším videla aj ja, ale pre mňa, mne ti to aj nezostalo, lebo sa hovorím, že takéto blbosti sa ma nemôžu ani dotýkať a teba áno. No mne sa to dotklo brutálne, ja som dve noci nespala. Lebo nemáš pec. No to je to a nemám ani čo predať. Ale nebolo to napísané, že z PC, akože z PC, z PC. Z PC, než dosadíte z vášho počítača. Sú samozrejme legendárne slogany. Typu, keď hovoríme o pohrebnej službe, že vaša smrť, naša radosť, hej. No, ale no. Dnes sú strašne populárne slogany, že viac ako niečo. Že neviem, Slovan Bratislava, viac ako klub. Len nevieš, že čo. Všimla si si, hej. Takže inkognito, viac ako relácia. A ešte oveľa viac.